No, ja ti pozriem. Nevadí. Aha, pozri. Ako to je? Pozri. A takto dáš na to nohu. Áno. Touto druhou sa postavíš a ja ťa posuniem. No, nie. Ale brachu. No, poď. Poď. Koľko to má kolíčka? 4, aha. To nemá 4 kolietka, však? Á, 4. 6 to má, tam sú ešte dve také priesne. Tam sú dve také kolaté, tuto, také v strede. Je. To nevidí? Nevidím, ja mám 5 minút na pravom oku. No, dobre. Ale sa prevedte, určite vám to pôjde. A pozri. Keby bolo 6, tak sa odležem, ale za 4 ani hovno. A tu skočím. Ukáž ešte raz? Ešte raz? A pomalené? Pomalený. Dobre. No, skús. A môže byť laskavičku? Jasné, jasné, to je ale iba na jednej nohe. A musíš viacej stať takto vzadu, aha. Ja ti ukážem. Takto. Tuto musíš, áno, tuto sa musíš takto postaviť na dvoch koliečkách. Aha. A ruky takto. No. A mám vás to. No, presne. No to vychytá byť.